tak som sa rozhodla. Vianoce tento rok nebudú, ale Prvýkrát v našej spoločnej histórii nebudú Vianoce. Je to čudný pocit. Veď po iné roky, pekných pár týždňov pred Vianocami, vždy sa koncom septembra objavia v obchodoch prvé postavy čokoládových Vykali prejmy, ty keď mi napadá zmysel Vianoc. Keď moja žena povie zmysel Vianoc! Tak, toto je naša druhá čítačka s Andrejkom. Musím si to zaznamenať. To je strašne milé. Už nebudete, že? Ďakujem. Počúvaj, myslela mi Marta, že ona dala na Vianoce manželmi po stromček dovolenku. Normálne exotickú dovolenku. Pani suseda, poďte, my chceme sa zmierovať! Zmierime sa! Prestaň! A čo som mi asi tak mala povedať? To som ja, ideš dole. Tu, cez nohu, tak. Andrej. Dobre, tak ty musíš z druhej strany, ja som dole. Si z druhej strany. Nehoď sa mi. Prestaň. To som ja. Andrej, to som ja. Raz. Kľud. Čo, nevládaš? Poď ešte raz. Nevládze, neposiluje, je len bravá. To musí byť. Všetci poznajú. Toto je ten zvuk, čo sa mi strašne páči, ale toto je také pomalé, ale to je ten zvuk americký, taký, tie klasické nástroje. Tesko je presne tento No zvuk. jasné, hej. Ale že by bola predielová hudba stále tá istá, alebo aj úvodná tá istá? Ja by Hudba som by dal- mohla byť taká nejaká iná. Môžeme sa poradiť a tak som to pekný zvuk v skutočnosti. Krajšie ako na tvoje obrazovke. No, takže ja to vyrieším. Bude to tak, ako chce Andrejka. Ďakujem. Lebo ja to chcem najlepšie.